Ako to funguje v rámci nehnuteľnosti, aby ste boli spokojní? Máte napríklad 20 rokov, svoju prvú prácu, hneď, ako to bude možné, si kúpte prvý svoj štartovací byt, garzonku, jednoizbak, čokoľvek, hlavne si to kúpte. Neplatte niekomu nájom. Prejde rok, 2, 3, u niekoho 5, záleží od situácie. Vaša nehnuteľnosť prvá sa zhodnotila. Buď ju viete predať, alebo sa vám zvýšil príjem, viete ísť do väčšieho, dajme tomu už 2, 3 izbak, podľa toho, či máte priateľku. Prejde ďalších, kľudne, dajme si väčšie časové obdobie, 10 rokov. Máte 1, 2 byty, to je brutálne dobrý štart na to, aby ste si vedeli kúpiť dom. Napríklad niečo z toho predáte, založíte americká hypotéka a tak ďalej. Zrazu sa dostávate o 20 rokov dopredu, deti vám odrastajú, vy máte 45-50 a už máte nehnuteľnosti. Ani neviete ako, pekne si posplácali, dostali ste sa k tomu a zrazu viete žiť život, aký budete v danú chvíľu chcieť. Neznamená, že dovtedy ste ho žiť nemohli, ale zrazu môžete všetko skončiť, odsťahovať sa do Thajska a užívať si život. Pre viac takýchto typov nasledujte. Chceme bývať. Radovan Horský, meno, čo tu zostane.